OFK Dunajská Lužná, tak to bol súper domácej Lokomotívy Volkswagen Devinská Nová Ves v 21. kole 3. futbalovej ligy. Hostia z Dunajskej Lužnej s priepastným 21-bodovým náskokom pred devinskonovským tímom dali hneď od úvodného hvizdu najavo, kto bude mať v tomto stretnutí navrch a zatlačili Lokomotívu do defenzívy. Obliehanie brány Šalamona zaznamenalo prekvapivo rýchly úspech. Už v 6. minúte Kučera z hranice 16-ky poslal svoj tím do vedenia. 0-1, Lužná aj po tomto vedúcom góle naďalej kontrolovala vývoj stretnutia, no nejaké vyložené šance si nevytvárala. Na druhej strane útočné aktivity Lokomotívy väčšinou končili na hranici súperovej 16-ky. Obraz tejto hry sa zmenil až v samotnom závere polčasu. Vtedy z priamého voľného kopu Kubala trafil žrť Šalamonovej brány a na opačnej strane po ukážkovom prenesení hry Kačenákom Haník pálil nad bránu Švihela. Najväčšiu šancu na vyrovnanie mal už v nadstavenom čase šesták. Po samostatnom úniku však ani na dvakrát nedostal loptu do súperovej siete. Druhý polčas sa pre Devinskú začal dosť nešťastne. Už v 53. minúte po rohovom kope Andrejka Kačenák usmernil loptu do vlastnej brány. Po tomto góle Dunajská Lužná vedomá si dvojgólového náskoku pokračovala vo svojej hre a otrasení domáci nevedeli nájsť recept na pomerne dobrú kombinačnú hru súpera, ktorý pre nich našťastie nebol v koncovke dôrazný a presný. Záverom stretnutia mohol zvyšiť skóre Dunajskej Lužnej po Andrejkovej prihrávke Kubala. Na opačnej strane čestný zápis do streleckej listiny tohto zápasu mal na nohe unikajúci Kopín. Jeho križná strela však minula svoj cieľ. Lokomotíva Volkswagen Devinská Nová Ves, OFK Dunajská Lužná 0-2. Tak ja musím povedať, že dnes som bol spokojný, hlavne s prístupom a mojich chlapcov, aj kvôli tomu, že hrali veľmi jednoducho, snažili sa hrať kombinačný futbal, snažili sa mať loptu pod kontrolou, aj keď musím podotknúť, že im to išlo ťažko, lebo jednak domáci hrali dosť agresívne a nepomáhal tomu ani terén, ktorý nebol ideálny na nejakú kombinačnú hru. Preto sme sa začali aj my prispôsobovať trošku a viac sme hrali kolmejšie lopty na dlhšie prihrávky, čo v konečnom dôsledku aj rozhodovalo v tomto zápase. Domácim sme v závere prvého polčasu umožnili mať dobrú šancu na zakončenie, z ktorej nepadol gól, ale myslím si, že tých šancí v druhom polčase bolo aj preto menej, že my po štandardke sme dali gól, teda dali si domáci vlastný gól, potom trošku došlo k zmene úloh niektorých hráčov v našom mužstve. To znamená, my sme prešli na takú kontrolu hry, kde už sme sa moc netlačili. Snažili sme sa teda nechať súpera, aby prišiel s väčším počtom hráčov hore, že bude nám otvárať. Zo dvakrát sa to podarilo, ale myslím si, že domáci nechodili v dostatočnom počte hráčov hore, že stále zabezpečovali a preto možno ten druhý polčas bol taký, že ako my keby sme boli spokojní s 2-0, mal som pocit, že oni ako keby boli spokojní s tou prehrou, sa zmierili. Máme za sebou teda tretí zápas domáci. Žiaľ teda môžeme konštatovať, že opäť prehra. Možno najhoršie je na tom to, že ani sme nestreli zatiaľ doma na jar ani gól. I keď teda zjavne snaha tých hráčov tu je, len tá snaha asi stále nestačí. Pre mňa sklamaním, že sme nestreli aspoň gól dneska. Myslím, že tie šance tam boli a na obi dvoch stranách, aj Lužná mala, aj my po dlhom čase. Niekedy je to aj o šťastí a samozrejme predovšetkým o kvalite, takže treba sa viac sústrediť na to zakončenie. A myslím si, že to už bolo aj také v našom podaní také bezradné. Tak Lužná má kvalitné mužstvo a my to dávame ešte len dokopy, ten má mladý tím. Samozrejme tie osobné súbe, z môjho pohľadu sa to zlepšilo. Už tom aj v strede vyzeralo lepšie, samozrejme urobili sa chyby, po ktorých sme dostali gól a v tomto máte pravdu, že niekedy to prišlo, že sme o krok stále neskôr pri tej lopte.
čo ho povedať k tým nepremeneným príležitostiam. Dá sa povedať, možno dve boli na konci prvého polčasu a taktiež pri konci druhého polčasu takisto bola jedna šanca, ktorá by možno trošku, aspoň trošku nejakým spôsobom zlepšila možno náladu v tej kabine. Podstatné bolo, že sme sa aj dostali do tých šancí. No otázka tých premieňaní, to už je fakt na tej individuálnej kvalite toho hráča. To musíme premieňať a možno sme sami na seba taký tlak urobili, že dole sme nedali gól, respektíve doma sme ešte nedali gól. A trošku chalani boli možno v tomto smere premotivovaní a mali zviazané nohy.